Brutovciach pri Levoči to dnes naozaj žilo. Príchod fašiangov najbujarejšieho obdobia v roku tam vítajú ako za starých čias. S pevom, tancom a v maskách. V Brutovciach bolo veľmi veselo už od rána. Mladí ľudia prezlečení do masiek rozdávali dobrú náladu. Sadzou, ktorá má priniesť šťastie, mazali okolo idúcich, dokonca zastavili aj autobus a počmárali každého, kto im prišiel do cesty. Sumivkati slavu, to znamená, že hojnosť, že pre dedinu, aby mali úrodu, aby mali dobytok. Sumivkati, že mám veľa toho, že mám hojnosti a tak. Ja som cigán, on je cigánka a prestujeme ako pár. No úlohou je trošku rozhýbať ten život dedine, ponáhňať tých mladých, dievčatá a tak aj bola sranda. Fašiangy, to je obdobie, keď sa nepracuje, len zabáva, hoduje a pije. Fašiangovníci chodia z domu do domu a pozývajú ľudí na večernú veselicu. Vítame ich, čakáme každý rok a tešíme sa potom aj zo zabávy. Na tom Hornom Spiši, tak málo kde, v ktorej dedinke je to. A Brutovce sú asi vynimočné. Tu je život pomerne ťažký celý rok. Tak aj takým spôsobom si ľudia v zime tie fašiangy pripomínali. Práve v Brutovciach má oslava fašiangov viac ako 90-ročnú históriu. Fašiangové obdobie plné tanca a spevu potrvá až do Popolcovej stredy. Potom nasleduje 40-dňový pôst. Z Brutoviec Klaudia Budzová, televízia Markíza.